Ránko, ja som Uba Pet a vydajte vo vlogu na dedine. Milujem. Počúvajte, mám prechodný pobyt teraz u rodičov, ktorí v podstate bývajú na dedine. A pokiaľ teda nebude byť hotový v Trnave, tak ja tu bývam sama v mojej detskej izbe, kde som kedysi vyrastala. A môj manžel je v Senici, vlastne odkiaľ je on zase. Takže tu máme oddelenú domácnosť, ale akože nevadí, v pohode, zvládame to podľa mňa úplne pohodinda. Stretávame sa vlastne v Trnave väčšinou na byte, alebo boli sme aj na oslave v nedeľu a tak. Ja v podstate fungujem tu, maximálne chodím teda, cestujem dosť ešte celkom hore-dole, ale väčšinou času teda som tu. Máme 8:30 a dneska je streda. Dneska nás čaká check-in klientiek. Idem si prečítať rýchlo knihu. Momentálne stále ešte čítam toto na voľnej nohe. Už som akože celkom dosť ďaleko, no na 200 strane a máme tu koľko strán? 550. Nečítam úplne teraz každý deň, keď som bola proste doma v normálnej domácnosti. A teda, že toto by nebola normálna domácnosť, sorry, ale akože v mojej domácnosti, že kde som len ja a Nikolás, tak tam mám proste na dennej báze, že fakt musím čítať každý deň aspoň 10-20 minút. Čaute guys, no nejaký čas prešiel. Ešte sa k check-inom dostanem, lebo ja som vôbec nevedela, že po obede hrajú naši hokej. Tak som pozerala teraz hokej, ale vyhrali sme 6-2, takže love it. Extrémne som pozbudzovala a fakt som mega, že sme vyhrali, lebo fakt som bola taká úplne do toho zažhavená. A dala som si obedík a idem sa teraz troška prejsť, síce už sú akože 3 hodiny alebo koľko. Idem sa prejsť, pretože je celkom pekné počasie. Let's go, dávam si aj podcasty od Jay Shetty a volá sa, že How to Constant Distraction, neviem, musím pozrieť, ak sa volá. Takže volá sa, že Michael Pollan, The Hidden Cost of Constant Distraction. Pre mňa je toto veľmi úspešná topik teraz, pretože som zistila, že naozaj sa nechávam distract vecami, ktoré sú není úplne, že fiery priorita pre mňa. Takže chcem sa začať naozaj fokusovať a v podstate riešiť prioritne veci, ktoré sú pre mňa priorita a ako keby nenechať sa distract inými vecami. You know what I mean. Dúfam, že ste pochopili. Lebo popri tom počúvam aj ten podcast a rozprávam, takže mi je úplne, že myšlenky blablabla. Anyways, ideme sa teda prejsť. To by honest, moc ma nebaví tento podcast a som úplne v takom rozpoložení, buď si ho zmením, alebo proste už len to počúvam. Takže si to dopočúvam a aspoň mám nejaké myšlienky, mi utekajú troška úplne inám. Je mega pekné, takže fakt som rada, že som sa išla troška prejsť. Aj cítim, že nohy troška aspoň uvoľňujú z tej svalovice. No, podcast som to počúvala, ale bol viacej o consciousness ako distraction, takže som troška zmetená, že vlastne aký podcast som počúvala. Ale nevadí. Anyways, už sa vraciam domov. Ideme sa aj papendo, ideme aj chvíľu spraviť check-iny a vidíme sa teda neskôr, no. Mi začína byť aj trošička zima, bo som hladná. Respektíve ako ja štruktúrujem ten samotný check-in formát, to nazvem. Najprv si pozrieme, že aké mala napríklad výsledky za ten posledný týždeň, že či plnila, povedzme, že trackovala toľko dní, koľko mala, či odcvičila toľko dní, koľko mala, či bola na nejaký beh, ktorý mala splniť, či spravila denne toľko krokov, koľko máme dané za cieľ. A všetky tieto kvázi dáta zbieram a hodnotím a porovnávam a sledujem, čo by sa mohlo zlepšiť. A keď niečo napríklad konzistentne nehitujeme, prečo to nehitujeme, hej, že kde je aký problém, aby sme to dokázali vyriešiť čo najskôr. Taktiež sa fokusujem aj na to, alebo také otázky mám v check-ine, že či reálne ona sama už pocítila nejaký progres. Nemusí to byť progres len typu, že schudla 1 kilo alebo čo, ale hociaký nárast sily na nejakých daných cvikoch alebo nejakej techniky, formy. Milujem, jak som povedala, že sily, tak sa mi zaplo Syrie, že what the fuck. Progresy vnútorné, alebo to môže byť kľudne, že častejšie hitla bielkovinový target za deň, alebo že ráno konečne vstala 4 dní po sebe o 7 ráno, keď chce mať nejakú morning routine. Takže nie sú to veci, ktoré sa týkajú len vyslovene, že tréningov a stravy,
ale rôzne iné, ktoré v podstate sú kompaktné a robia ten celý celok. Robia ten celok fitness lifestyle, pretože fitness lifestyle nie je fakt, že len tréning, strava, ide aj o to, aká je tá klientka v mentálnom rozpoložení, aký má mindset, aká je šťastná v práci, s akými ľuďmi sa obklopuje, pri akých veciach napríklad stráca veľa času, že kde by mohla byť viacej efektívna v tom čase a hľadáme v podstate akýkoľvek časové gaps na to, aby dokázala ten čas využiť prioritizovaním seba. Či to je nejaká rutina, alebo cvičenie, alebo stretching, alebo idem na prechádzku, alebo navarím si dobrú večeru. A potom aj také vnútorné alebo subjektívne veci, čo sa týka nejakého správania alebo motivácie, ako moc sú reálne engaged, neviem ako to povedať po slovensky, ale ako moc sú, no ja sa povedať, že zasvetené, ale proste ako moc sú engaged do toho procesu, ako moc chcú progresovať, ako moc chcú túto zmenu, pretože ja ich síce môžem nejako navigovať, dávať im nejaké plány, dávať im nejaké inštrukcie, ciele a tak ďalej, ale pokiaľ oni sami to nechcú dostatočne, tak ja sa tu môžem aj rozkuskovať. Nedokážem to toho človeka donútiť spraviť. A preto online fitness coaching je v tomto extrémne dobrý a extrémne poučný, že človek sa učí viacej disciplinovanosti a hlavne aj samostatnosti. Pretože na osobných tréningoch často som ja toto zažívala s klientkami, že oni sa tam spoliehajú na mňa, že ja to odcvičím pomaly za ne, ale myslím tie iné tréningy, že to nestačí len, že jedenkrát za týždeň, keď mali so mňou osobný tréning, hej, a mať ho 3-krát alebo 4-krát za týždeň už zase bolo finančne náročné, čo úplne chápem. Preto ja som prešla na online fitness coaching, pretože chcem byť viacej k dispozícii tým klientkám, ale chcem, aby tá suma bola, že platia mi 4-krát za týždeň nejakú sumu a overall to potom vyjde oveľa viacej za ten mesiac ako tento samotný online fitness coaching, kde majú moju podporu oveľa viacej a riešime oveľa viacej aspektov toho fitness lifestyle ako len tréning. Dokážem viacej pomôcť aj v strave, v habits, mindset veciach, v akých rutinách, hoci čo im konec koncom naozaj pomôže, pretože či ide o chudnutie, body recomposition alebo naberanie svalov, tam hrá veľkú rolu ten samotný mindset. A pokiaľ človek nemá mindset dobre nastavený, tak buď si tú cestu až tak neužíva a že fakt, že len trpí, alebo proste nemá také výsledky, pretože sa stále brzdí v hlave. Si poľahčuje tú okolnosť alebo situáciu, keď vie, že keď proste chcem schudnúť, tak musím dodržiavať tieto veci. A nemôžem freestylovať. Áno, chcem mať freedom, ale zase nemôžem freestylovať každý deň. Proste tak to není. Je asi také najviac, čo riešime v tom check-ine. Samozrejme aj akékoľvek form videa, keď mi baby posielajú. Tam zase upravujeme techniku alebo prevedenie toho samotného cviku, intenzita, aký setup, aký adaptér, aké tempo, aký rest time, proste strašne veľa vecí, to by som tu mohla rozprávať na 4 hodiny, už teraz rozprávam 10 minút, prosím pekne. Takže toto sú asi také najzákladnejšie veci, určite je tam oveľa toho viacej, čo riešime. Teraz idem pokračovať v mojich check-inoch. Zajtra pôjdeme ráno cvičiť a teraz keď to vidím, tak mi to pripomenulo, takže zajtra otvárame Dreaming balíček. Dobré ránečko, no máme tu štvrtok ráno, takže dneska som stávala o 6, čo som úplne, že milo prekvapená, lebo som išla spať o polnoci, takže som spala len 6 hodín. Dala som celkom fresh, celkom sa mi stávalo. A bola som zamiesť maminou bratovi a teraz som musela fitu. Takže ideme sa zamákať a potom uvidíme, jestli budem cvičiť, čo budem cvičiť. Možno full body, možno upper body, we'll see. For sure, thinking about I sold my soul. I've been in the game for a while, she know. She can see it in my eyes on the low. 5 bands on the chain, white glow. I'm the realest in the game with the dough. I got water on my wrist, dripping so cold. No, can't go if it ain't about my dough. Don't go, my phone got my shit on airplane mode. Don't talk no more. Yeah, I heard that shit before. So cold, I'm froze. Only thing on me is gold. Now I go on. But I done die for sure. Thinking about I sold my soul. I've been in the game for a while, she know. She can see it in my eyes on the low. 5 bands on the chain, white glow. I'm the realest in the game with the dough. I got one on my wrist, dripping so cold. Now I go
behind the top for sure. Thinking about I sold my soul. I've been in the game for a while, she know. She can see it in my eyes on the low. 5 bands on the chain where it glow. I'm the realest in the game with the dough. I got water on my wrist, dripping so cold. No, can't go. Big fit ain't about my dough. Don't go. My phone got my shit on airplane mode. Don't talk no more. Yeah, I heard that shit before. So cold, I'm froze. Only thing on me is gold. Now I go on but on the top for sure. Damn, I stole my soul. I've been in the game for a while, she know. She can see it in my eyes on the low. 5 bands on the chain where it glow. I'm the realest in the game with the dough. I got one on my wrist, dripping so cold. Now I go on but on the top for sure. Damn, I stole my soul. I've been in the game for a while, she know. She can see it in my eyes on the low. 5 bands on the chain where it glow. I'm the realest in the game with the dough. I got one on my wrist, dripping so cold. Asi idete mega bordel za mňou, ale anyways. That's alright. Alrighty! Let's get started. Toto milujem, tento TikTok, toto je top. Milujem. Milujem. Let's go. Release. Toto dáme. To sa mi ľúbi. To je dobré, nevadí, to necháme. To je nedá. Ježiš, ja nemám túto pesničku. Máme to. Poradičky, za to, že ste toľko to vydržali, tak ideme si teda spolu rozbaliť Dream Beam. Toto bola vlastne novú collection, čo majú oblečenia a nie je to, že mám nejakú úplne záväznú spoluprácu s nimi, ale vlastne poslali mi poukážku, kde som si mohla vybrať oblečenie za 100 €, takže vám idem ukázať, čo som si vybrala. Rozmýšľam, že jak to otvorím, tak nejaké krásne, ale ako pekný packaging majú. Tak Jim Beam, www.jimbeam.com. Share your unboxing with the hashtag Jimbeam. Jak to otvorím? Toto normálne, že are you kidding me? Nechcem to tak drasticky špatne otvoriť. Aha, tak. I'm a girl, I cannot open it. Však si tu normálne bordela robím. Hop, som sa. No lidičky, 40 minútový vlog teraz, ako otváram Jim Beam krabicu, prosím. Dobre, viete čo? Ja sa ospravedlňujem Jim Beam, I love you, ale proste I cannot. Ja nebudem sa s tým mordovať, aby som to pekne rozbalila. Proste som po push day a ideme na to. Dobre, máme to tu. Ok, let's see. Takže toto je, áno, tá nová collection, čo je vlastne mikinka a tepláčiky. Objednávala som si to vo veľkosti S-ko. Rozhodla som sa, že dám si radšej mikrofón, keďže tu budem šušťať s tým, tak aby ste ma počuli. Takže prvé tu máme taký teplakový setík. Všetko som si objednávala S-ko. Áno, toto je vršok. Let's see. Ok, je to takéto kropnuté s dlhým rukavikom. Je to taká bežo-šedoidná farba. Neviem, ako tu uvádzajú.
Je tu, že grey. No, neviem, ako za mňa to je taká, podľa mňa to není úplne grey, je to taká šedobežoidná. Jim Beam logičko je tuto vpredu. Väčšinou sa ja obávam gatí, pretože ja mám veľmi krátke nohy, alebo teda respektíve ja som veľmi malá. A veľa gatí mi býva takto dlhých. Tieto sú také ťažké. Sú dosť teplé, ty brďo. Ale akože dobre. Wow, OK. No dúfam, že mi nebudú dlhé. Rozmýšľala som, že či si zoberieme XS, ale zase nechcela som, aby boli nejak moc nacapnuté na zadku a na stehnách. Dúfam, že mi sadne, lebo ja strašne nerada vraciam veci a vymieňam. Máme tu aj váčky a dole je gumička. Takže sú také tight. OK, z oblečenia máme tu ešte takéto úplne basic, klasické čierne tričko. M-kové, chlapské, lebo why not? Vyzerá takto. To mám proste ako pump cover. Neviem, nemám nejaké také klasické čierne tričko. Dobre, potom tu máme ešte, ako čo sa týka kvázi oblečenia, ale nie je to úplne oblečenie, tak som si objednala underwear, na čo som sa mega tešila. Pekný nový underwear, Jim Beam. Fakt mega pekné, sa mi veľmi, veľmi, veľmi páčia. Sú to také tongs white a pekné sú, akože pekné, mega. Wow, ok, teším sa. S-ko zase tiež. A S-ko mám aj podprdu k tomu. Tiež veľmi, veľmi, veľmi pekná. To som sa fakt tešila na tento setík. Poslali aj nejaké dárečky k tomu. Máme tu wafer. To sú také tie napolitánkové kvázi tyčinky. A ešte tu mám True Way. Ešte tu mám 2 proťaky. Vanilkové proťaky. Like this. Dobre, mám tú súpravičku teda na sebe. Neviem, ako ma vidíte, pretože ste brutálne ďaleko, ale každopádne je teda taká hrubšia. Hej, je fakt taká hrubšia, ale tým, že je takáto, že napríklad potom tu teraz nemám žiadne tričko, dobre, tak mi to akože aj vyhovuje. Tie gate, čo sa týka tých gatí, mám teda S-ko. Sú také viacej puffier, by som to nazvala, že nerobí to nejakú úplne, že fitnessackú postavu, alebo teda aspoň nie mne, pretože mám krátke nohy. Takže pravdepodobne by mi bolo dobre asi aj XS-ko. Ja mám asi nejakých 159-160 cm a mám momentálne 55 kg. Takže asi dobre by mi bolo aj XS-ko, ale mne to akože nejako neprekáža, že aj keď sú troška dlhšie a také väčšie, pretože ja mám rada také voľnejšie veci, hlavne keď sú to teplakovky a nie také úplne, you know what I mean. Čo vám to ukážem takto zblízka. Like this. Ešte vám teda ukážem tú podprsenočku. Tá sedí úplne perfektne. Že fakt je taká úplne jemnučká. Veľmi pekná. Veľmi, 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 veľmi pekná. A dám si ešte teda to tričko. Basic Jim Beam chlapské M-kové tričko. Ja si rada takto, že vytočím ten predok a takto si to pašem do podprsenky a mám to v podstate, hej, k šortkám a proste idem si, cvičím si, makam si. Takže we're back to the laptop work, the shit which is not so interesting, but it's super important. Robím v podstate teraz redo moje exercise library v appke, dávam tam presnejšie popisy, keďže doteraz, ako keď som bola hybridne, tak som v podstate babám hlavne vysvetľovala osobne, ako sa robia tie jednotlivé cviky, ale keďže teraz už s nimi hybridne nie som, tak musím vlastne dopísať celú tú exercise library, kde mám 1,500,000 cvikov, ale postupne sa už k tomu dostávam, že už pomaličky finišujem. Hello my beautiful people, dneska máme piatoček, zase úplne tak random sporadicky dávam tieto vlog vstupy. Ale dnes je konečne taký deň, kde reálne I can focus on my shit. Pre môj Move by Pat coaching je to pomaličky, ale isto, pretože sa to snažím fakt, že každý ten cvik bude čo najlepšie opísaný, ako môže byť a klientka pochopí, čo má ako vykonávať, tak aby precvičila dané partie a všade vlastne zvýrazňujem, že ktorú partiu vôbec cvičíš, lebo my muscle connection is real. A keď vieš, čo reálne cvičíš, tak určite ten sval dostane väčší stimul. A rozmýšľam, že chcem vás zobrať aj cvičiť do iného fitka ako do solaru,
Včera updateík ešte, čo som robila, tak vyberala som teda umývadlo, alebo teda nie, že umývadlo, ale dres do nášho nového bytu s batériou. Bol to freaking challenge. Akože ja vám poviem, že takto zariadovať byt, to je úplne, že strašne sa mi to páči, akože to, ako ten byt vyzeral predtým a ako bude vyzerať teraz, že to je úplne, že wow, že mega sa mi to ľúbi. Ale tie úplne detaily, centimetre a mestí sa tam batéria, mestí sa tam točka, keď sa bude točiť do steny. No ja normálne včera som mala taký brain freeze, že až z tých všetkých rozmerov. Anyways, let's get back to work. See ya! Masážujem, lebo extrémne svalové sú. Včera sme mali fakt, že extrémne hardcore upper body day. Beach bereme. Beach bereme. Beach bereme. Money. Dobré ránečko, tak ja už som po raňajkách a idem akurát teda cvičiť. Dala som si nový Dream Beam setík. Je mega taký cozy, taký, že sa vstala cítim, že keby som v takom polpaplníku. A je fakt pekný. Cvičiť prosím pekne do 365 do Topolčian, pretože chcela som, že ideme teda niekde inde, zmeníme to troška, nebudeme stále chodiť do Solaru. Aj keď som tu, aj keď je tu moja obľúbenejšia fitka, najlepšie by som ešte stala tam, ale anyways, možno sa mi zapáči toto, who knows. V Topolčianoch som nebola originálne asi 500 000 rokov, takže bude to zaujímavé. Let's go. No dobre guys, zaparkovali sme, už sme v Topikoch a chcem vám niečo ukázať. Sem som chodila na strednú školu, na tento Gimpel. Je to mega zvláštne vidieť teraz ten Gimpel, fakt, že po 100 rokoch normálne, že keď som tam chodila, bolo asi už až 15 rokmi alebo koľko. A tieto Topolčany, to je vždy také mesto duchov, že tu fakt nikto nie je. Samozrejme všetci na mňa kúkajú, že čo robím, vlogujem. Ale je tu strašne veľa pomenené, mega veľa nových vecí. Každopádne hľadám 365. Je to dosť veľký, takže ideme tam. Ešte sa nám ukázalo aspoň slniečko. Guys, sme vnútri. Hneď ako som vchádzala, tak som vlastne zošla kamerou, vyšiel taký chalan a mal za svojho gymbag a ja, že však opýtam sa ho, že ide to 365, že nech neblúdim. Tak som sa opýtala, keď som šéfka vo výťahu, tak sme sa zakecali, tak som ich chcela úplne, že hi, I'm doing vlog, do you mind? Takže idem sa teda prezliecť, sme tu. Let's have a workout, budem dneska cvičiť spodok. Takže, a zatiaľ akože šatne vyzerajú, že dosť veľko. Že šatne vyzerajú, že mega. Fakt som prekvapená v dobrom. Že hneď ako som vošla, pri recepcii sa nachádza takáto kardiozóna, kde sú všetky stroje na kardio. Potom, keď ideš už do fitkozóny, ktorá je po takýchto malých schodíkach, tak sa vlastne dostaneš do priestoru, kde môžeš buď doľava alebo doprava. Ja som zbadala, že napravo je funkčná zóna, takže som mierila tam, keďže ma čakala rozcvička. Okay, to je takéto funkčná, very cute, very nice, wow. Čo je super je, že som tu videla aj skierk a majú tu aj celkom vhodný equipment na Hyrox, takže dalo by sa aj to tu odcvičiť. Keď odbočíš doľava, vlastne kadiaľ sme vchádzali, tak sa dostaneš do fitkozóny, kde sú všetky stroje. So far I really like. Zase, aby ste tu mali aj setup, tak dala som vlastne hore to community press. Odložila som si lavičku a ideme robiť bulharské. Ten multipress je taký ťažký, že mi stačí celkom aj naložený. Už dám 3 serky také.
bulharským je to také, že síce som búku a jem viacej a teda mala by som mať viacej síly energie, ale proste tento cvik takto na multiprese sa nemá 500 000 rokov a to proste, keď nerobíš pravidelne na báze progressive overload, tak zrazu tak zase tak zoslabne, že ja som úplne jak čaj. Ale nevadí. We're gonna get there. Just to the song. I left my phone at home. I don't mind dancing on my own. Cikako odpadávam. Tam je, že upper body časť. A tu je normálne ešte celá, že leg session. Ja už som sa bála, že kokos, kde sú všetky troje na nohy. Ale my sú tu. A čo sa mi strašne páči, že je tu veľký priestor, takže keď som si natáčala a pokladala tripod hoci kde, tak vlastne nikomu nezavadzal, veľakrát som ani nemala nikoho v zábere, že to fakt vyzeralo, ako keby som tam iba ja. Dneska sa mi všade stáva, že všade je niekto vždy so mňou, takže ťažko natáčať, ale teda príchod, tam bola recepcia a ide sa tam výťahom. My sme teraz na 0 a vlastne na 3 je 365. Pozerala som si kavičku, tam rovno je vlastne Brick Club. Ale ja aj tak po ceste domov som sa chcela zastaviť v Kamanovej, tam majú pražiareň kávy a chcela som kúpiť nové kávové zrné a hovorím si, že pozriem, že či oni nemajú, že kávu si tam môžem dať. A môžem, oni tam majú normálne, že kaviareň na dedine, v Kamanovej, milujem. Takže ideme si ho aj dať, tak si ho aj hneď otestujem, vlastne ktorú si kúpim a ukážem vám to tam, jak to tam vyzerá. Mega sa tam teším, fakt, že sa mali revision tejto 365-ky. Mega dobrá, akože fakt na to, že to pití, mega dobrá. Veľmi veľká, veľmi prestranná, veľmi dobre vybavená. Sice niektoré stroje, napríklad tie hyperextenzie, to boli také troška off, to je moc nefila, aj tie abdukcie boli také zvláštne. Vlaky, neviem už, čo to bol za stroj, ale som tú značku aj nepoznala. Ale mega zlaté baby sú tam, počúvajte ma, na mňa sa toľko babu smialo, že wow, a to ja tam vždy behám s tripodom, s telefónom, s kamerou, s neviem čím všetkým. Takže mega ma to potešilo, úplne som z toho taká nadšená, že good girls are there. Pražiareň kávy Kamanová, Inculpe, či Incuple. Som na vás nasratá. Dorici, ja sa sem serem. Normálne som si nedala kávu v Topolčanoch. A dojdem sem. A tam, že 21.2. sobota zatvorené. To nemyslíte vážne. To nemyslíte vy vážne. Asi ma porazí. Normálne ma porazí.
No nič, asi mi to není súdené, takže idem domov, no. Čo spravím? Nič nespravím. No dobre, sme doma. A keďže sa mi nepodarilo kúpiť kávu, tak aspoň si spravím radosť s tým, že si spravím mafiny. Ja vždy robím mafiny podľa Viktora Nagyho, jeho receptu. Toto úplne klasické mafiny, nič supy, maši, smeši, meši. A použijem aj tieto Prozis Duo Chocolate Drops, ktoré vlastne dám do nich. Takže let's get into it. It's like being on the outside of an inside joke. It's like when they only got Pepsi and you really want Coke. It's like finally get a text back and it's just your mom. It's like when you just broke up and they play your song. I know this shit is kinda stupid, but it's just the way I'm feeling right now. And I hate that I could tell that someone's probably in my shoes by now, right now. I know she thinking that she found herself a winner. Counter right before you cook the dinner. Yeah, I know you think about me when you kiss her. I left a taste in your mouth. Can she taste me now that you threw out all our furniture and pictures? I bet you sugarcoat the truth. I bet you're real sweet with it. Yeah, I know you think about me when you kiss her. I left a taste in your mouth. Can she taste me now? I'm bitter. Hearing about your new life and the brand new you. It's like, heard you got a new job, but I heard you moved. It's like, I don't wanna hear it, don't wanna hear about you. It's like, I don't give a fuck. Yeah, I do. I know this shit is kinda stupid, but it's just the way I'm feeling right now. And I hate that I could tell that someone's probably in my shoes by now, right now. I know she thinking that she found herself a winner. I know you fucked around the counter right before you cooked the dinner. Yeah, I know you think. Už tu máme mafinečky, guys. Ešte sú strašne horúce, ale ja proste mne to nedá. Ja už musím ich ochutnať. Ale tak to som si dobrala len dve. No, poďme na to. This is her. No. Ja som proste taká, že sem tam spraviť nejaký fit receptík, hej, že nejaká viacej fit verzia nejakých muffinov alebo čo. No. Ale keď si mám vybrať, že buď radšej jem zdravo celý týždeň a dám si proste nejaký cheatik sem a tam s klasickým receptom. Hej, kde je mlieko, maslo, cukor, múka. A viem, že to je fakt dobré, tak si dám proste radšej toto. Ale akože je pravda, že niekedy sa snažím robiť aj feed recepty. Podľa toho, ako často to chcem jesť, hej. Že keď by som sama tú mafinu každý deň, no tak asi takúto ju nemám. Sa mi to rozpadáva. Ale mega dobré to je. No.